Akurát sa chystám do práce. Papa. Päť? Päť! Pozor! Jo, je krásne jarné počasie. Idem do práce. Čaká ma 100 kilometrová cesta, z čoho asi 70 km je na diaľnici. Takže cca za hodinku sa to dá zvládnuť. Skúšam môj nový kamerový setup, zameraný na výrazne lepšiu kvalitu audia nahrávaného z prilby. Tak uvidíme, čo to povie. Opa, tak toto znížime. Ešte je celkom chilly takto ráno. 17 stupňov, ale ešte cítiť chladné, som už oblečený v podstate na taký letný setup. Takže na diaľnici to môže byť zaujímavé, lebo ešte je skoro ráno, okolo 8 ráno. A keďže sem tam mám takúto cestu do Bratislavy, tam kde pracujem, približne hodina cesty, tak ma napadlo, že prečo popri tom niečo nenatočiť a o ničom sa neporozprávať na mojom YouTubeovom kanáli. A dnes mám tému elektromotorky. Keďže pár týždňov dozadu bol motosalon v Bratislave, kde som sa zúčastnil a ma tam celkom zaujali práve paradoxne čínske elektromotorky, ktoré už svojou pomerom cena a dojazd, v podstate tento pomer využívam takisto aj pri elektroautách, tak začínajú byť celkom zaujímavé kúsky. A ja sa chystám dve takéto motorky otestovať. Jedna je v podstate zameraná aj na offroadovú jazdu. Je to V-Moto On R a akože teoreticky aj na hrane zákona by človek mohol s tým jazdiť túto po lese v ochranných pásmach, teoreticky, ale tak o tom treba ešte podiskutovať, lebo ono to už má homogenizáciu na aj na cesty, na všetko, že to má svetla, tachometer, všetko to má, v podstate človek s tým prejde aj do roboty teoreticky, má to dojazd 100 km, takže čo pre mňa, ja by som to nedal, lebo samozrejme 100 km predpokladám, že to bude úplne ideálny, v ideálnych podmienkach. Ale druhá motorka, čo je taký naháčik, no tak ten naháčik už má avizovaný dojazd 180 km, čo by mohlo zvládnuť aj celkom cestu do práce a naspäť. A akože človek, ktorý môže aj nabíjať v práci, tak pre neho to môže byť veľmi, veľmi ekonomické riešenie. A pritom to môže byť aj celkom zábava, akože má to len papierových 15 kW, ale treba si uvedomiť, že elektromotor zabera hneď, ne, tuto keď pridám, tak proste čakám, kým sa dostane do otáče, kým to začne ťahať. Alebo keď podradíš, tak proste strácaš sekundy, ale tam proste praskneš a ideš hneď. Maximálnu rýchlosť to má, myslím, že 120 km a to je ten model V-Moto Stash, alebo Stash. Tak tieto by som chcel najbližšie týždne otestovať. Musím sa ešte dohodnúť s predajcom, že kedy tam môžem prísť, lebo už som mal jeden termín, ale to mi akurát nevyhovovalo. Takže toto potrebujem dohodnúť a
zoberiem kameru, natočím to, otestujem to a uvidíme. A čo sa týka tohto dochádzania do práce, až tak často nechodím úplne na motorke, ale keďže manželka sa dosť rozjazdila, tak auto, ktoré som používal na jazdu do práce, je taký malý elektromobil, Škodu Cetikov, ste ho mohli aj vidieť na videu ráno, ako sa nabíja, tak sem tam musím vyťahnuť motorku. Mám ešte druhé auto, ale akože to takisto, to je dieselové auto a radšej už poviem na motorke ako na aute, keď je takéto krásne počasie. Aj napriek tomu, že 3/4 cesty je celkom nuda. Ale akože po robote človek môže kam chce zájsť a môže sa kde chce previesť a môže kadečo uvidieť, takže má to aj svoje výhody. Môže sa aj úplne vyhnúť diaľnicám. Ešte jednu vecičku, čo tu mám takú na testovanie, je tento mechanický throttle lock. Ten chcem otestovať, ako bude fungovať. Akože mám záujem to využívať čisto iba na diaľnici. Samozrejme na diaľnici, kde nebude veľká trafika, lebo nemyslím si, že to je nutné, že to môže trošku narušiť aj bezpečnosť tej jazdy, ale preto to chcem otestovať, aby som dal na to nejaký svoj feedback, lebo toto konkrétne je aj veľmi lacná alternatíva oproti tým, ktorá sa tomu venuje, takže stalo okolo 25 € z AliExpressu. Čo to aj teraz testnúť? Hop! Motorka ide. Boli akože naozaj zaujímavé kúsky. Akože ja celkovo idem po týchto adventúrach, týchto motorkách, tie sa mi páčia. A ako favoriti pre mňa sú samozrejme Yamaha Tenere 700 alebo Honda Transalp alebo Suzuki 800 D-čko Vestrom. Všetky tieto motorky by úplne v pohode splnili všetky moje požiadavky. Vádzame na diaľnicu. Kvôli cene tieto motorky, ale aj kvôli celkovo taký dojem spracovania tej motorky, že napríklad už tam boli tie talianské motorky kadejaké, ako napríklad Aprilia a podobne, tak konkrétne Touareg a tieto stroje, tak akože na papieri všetko popičí, parádne parametre a určite tá motorka proste jazdí skvele, asi proste to je topka. Ale potom takéto spracovanie, taký prvý dojem, keď som sa na to sadol, že už len tie tlačítka také, jak z nejakého čínskeho gamepadu. Proste mi to tam nejak moc nechutilo, ale ako to by sa dalo možno prekusnúť. Ale potom kadejaké tesnenia na motore, že tí Japonci to majú v podstate tak poriešené, že tam je tesnenia, nie nejaký silikón natlačený napríklad na veko, ventilov a podobne, takže z tohto pohľadu akože úplne topka Honda samozrejme. Akurát ten Transalp je naozaj viac orientovaný na cestu, ale akože offroad to zvládne ďaleko viac ako tento Vestrom, ktorého som už opáčil aj na nejakých tetkách. Čo dosť veterno dneska je. Som chcel ten tempomat dotestovať vlastne. Skúšame. Zaradíme sa. Drží to rýchlosť. Ale akože na také skôr to myslím, že také odpočnutie si ruky.
dôvoda na to, že aký je teraz kaďaký protivietor, bočný vietor, tak splní to účel. Môžeme ho trošku doštelovať, že mu zvýšime. Dobre, dobre. Tak, myslím si, že to splní účel. Ale teraz sa radšej budem venovať riadeniu, lebo naozaj som nečakal také strihové vetre. Takže čo sa týka, čo som chcel, že nejaké budúce motorky, tak z toho tria Yamaha Tenere, čo je ultimátna offroadová mašina. A dizajn je proste topka. Potom Transalta, tá by bola dobrá, motorku vnímam na veľmi dobrý takýto commuting do roboty aj všetko okolo toho, že proste človek je dobre ochránený pred vetrom, nejak tento Vestrom v podstate, že sa to bude správať na cestách. Takže sa s tým bude dať krásne cestovať, pohodlne. A potom tam je Suzuki Vestrom, ktorá je pekný balans medzi týmito dvoma svetmi, akurát je tam trošku tá protivetrová ochrana, by ju trebalo vyriešiť a také nejaké drobnosti, ale zase podvozok je tam špička. Takže veľmi ťažké rozhodnutie, ale určite človek si to musí otestovať a potom si vybrať. Takže možno do komentov kľudne napíšte, že týchto troch motoriek, čo je váš favorit. Samozrejme Vestrom 650, to je stroj, to ide proste. Človek pacne sa to zobere hneď, nemá problém. Sa dá ísť kľudne 150, 160 po takejto diaľnici pomerne komfortne. Takže zatiaľ sa to nechystám vymeniť, lebo ešte finančná situácia to nedovoluje, ale minimálne začať s testovaním by nemuselo byť najhoršie, aby si človek spravil nejaký obraz. Tak najbližšie sa ozvem niekde pri Bratislave. Teraz jak tak cestujem do roboty, debil, som si uvedomil, že som si zabudol ruksak doma. S notebookom aj so všetkým a už som na polceste. Ach bože, toto sa mi ešte nestalo. No nič, otočím sa, idem si pre ruksak a asi nejakú časť z domu odofisujem a potom pôjdem neskôr. Musím nájsť nejaký výjazd najbližší. To bude asi Trnava. V Rici. Tak nevadí, stáva sa. No nič, spravil som rozhodnutie, že už do ofisu sa vracať nebudem. Takže dneska to bude zasa remote. Aj keď mal som tam nejakú agendu, čo trebalo spraviť fyzicky, ale tak to počká na ďalší deň. Lebo mi to proste medzi tými meetingami nevychádza.